OK, čaute videa, dneska tu je Dusky a ešte aj s hosťom. Ideme si tu zahrať Rocket League a dúfam, že to bude pre vás zábavné pozeranie, ako dvaja blbci hrajú nejakú hru. Takže tu, teraz sa ma tu predstaví Mr. Zivcák. Dobrý deň, dobrý deň. Tak, pozval som ho do party, ideme si zahrať kompetitív. Kámo, dúfam, že sa mi to bude natáčať, lebo ak nie, tak ja to strúhnem. GG. Ja chcel by som. Ideš ty, však prečo nie? Just... Suckers. Jak vidíte, mám sliepkový boost a som z toho strašne nadšený. Ja som tak nadšený, že ja neviem chytať v bráne. OK, počkaj, pozor. OK, yes, dobre, preleteli obidvaja. A gól! A ne... Vasák! Yes, sir. Sergi Fan Lightsaber. Letí Areál. a nedoletel. Bum! Haha. O nie. OK, pôjdeš ty. Ľudia, ak chcete viaceré takýchto videí, tak určite nezabudnite dať like a odber. OK, dobre, jeden dobre. Hopa. pancakes! Hopa. No nic. A nič jeme. OK, dobre. O. It's the sound of a police. Whoop. Hopa. That's not good, opa. Hopa. Tokyo Drift. Poď, nahrávam ti. Ja som úplne kde si inde. Nevadí, pohoda. A letím. Ty kokos. On mi chcel dať fake shot. Fake shot, 2, 3, A4, as we see. Pam pam. OK, ľudia. OK, dobre, je to vo vzduchu. Poď, to trafíš. Mr. Zivcák! Šíš, skoro. Typek mi ukradol boost. No, není. Super, to som preletel. Ty kokos. Fake. 100% fake. Musel si do mňa naraziť, že? Áno. To, čo typkovia robia. A Sigma ide, Sigma nedoletela. Jakže som to netrafil, to je weird. No more aerial. OK, to bol pekný flick, Opa. Pam. Pam. Gratulujem, že ste si dali vlastný gól. Ako, nedali si poľa vlastný gól. Kamo, ak toto video bude mať po strihu, to bude mať 2 minúty, tak ja neviem. A však dáme viac tých hier, ne? Však dáme tak 2 hry. Pam. OK, ľudia, ideme na druhú a poslednú hru dnešného videa. Ale budete chcieť. No povedz. Ináč by to video malo 20 minút a to nikomu sa nechce pozerať. A keď chcete dlhšie video, tak napíšte do komentárov a uvidíme ešte. Ešte uvidíme. To sa ešte uvidím, ale neviem, či chcete vidieť video s Mr. Zivcákom. Nie, robím si srandu. Hell yeah. Ty kokos. Boombots. I'm good and I'm feeling alright. Boombots. I know. Ješ ty? Yes, sir. Let it go. No tak ja som mal takýchto slabých a ty teraz keď prídeš, tak budeš mať ultra tryharderov. My sme ešte takí začiatočníci. Nie, to čo? Prečo by si odišiel z tej brány? Však lebo ja si idem vždycky pre boost. Tu sa niečo varí. Yes. Let me cook. Tak, výborne. Yes, on to teraz... Let me cook. Let me cook. Yes, sir. Dobre, mysnuli nádherne. Bum. Buchnutie. Obrana. Yes, to si pekne obranil. OK, teraz on do toho buchne. Teraz sa to odrazí. Yes, pekne. Teraz areál. A go... No, tak nie. Do you love the way I do when I'm
Nikto teraz není v bráne, oni sa to pokúsia dať gól, ale ja im to vyblokujem nádherne, teraz sa to odrazí od stenu, teraz Hej, on teraz dá im to gól. nahral. A gól. A nie, netreba. Pam, pam. Tu. Idem ja. Tu, okej. Bum, odrazí sa. OK, rovno preboost, yes. Výborne. Teraz do toho buchne, yes. Teraz mi to nahral technicky. Teraz mu to vyblokujem, teraz ho preletím. Teraz si zoberiem boost, teraz to buchnem o stenu. Potom to takto odrazím, on to netrafí, yes, pekne, nádhera. Teraz to zase odrazím od stenu, zase nezoberiem boost. A teraz Bla, bla, bla. on to dal zle. A teraz ja do toho buchnem, do tej lopty. Teraz sa to dá na našu stranu. Teraz Ivcák to bráni. Piu! Išiel by som tu. A gól. Opa! A tak nie. Živčák. Aha, tam bol typek. Živčák. Teleportácia. OK, ja to teraz počkám. Bum, OK, zle to dal. Blázon mi Zle to vyžral dal, boost. Nádhera to dal, výborne. Ty čo tam zase píšeš? My nie sme toxic. Bum. Konec. Idem ja. A teraz 100% práv. Piu! Samozrejme, že som demolovaný, jak vždycky. Ty Rýchlo boost. vole. Ježi, on mi vyžral boost. To sa mi nepáči, že to takto sa mi ide. Rýchlo, to ešte není stratené. Epic save. Ty prečo si to začal vzdávať? Nevzdávam. Vôbec. Tak nevidíš, aké idem bomby, vole? Ty už si tam začal poletovať. Jako nejaký butterfly. Lebo ma to baví. Bra. Akože... A reálne vyhrávali sme celú hru a oni sa teraz lock in. Ješ ty? Ješ ty. Musíme dať ešte comeback. Haló, ty čo robíš? OK, dobre. Ja si to dám teraz rýchlo na chrbát. Yes, pekne. Alebo nie, lebo už to nestíhame. On keby ma neodrazil, aby som to možno stíhal. Takže takto vyzerá perfekt tímová práca. Áno. OK ľudia, toto by bolo z dnešného videa všetko. Ak chcete viacej takýchto videí, tak dajte like a odber a zatiaľ čauky.